Čau. Dnes si povieme niečo o tom, čo povedal Moon v Doug Lockoviem podcastu. Milionár, akože subscriberovi. Nemáš aj trošku taký tlak, že čo vydať? Necítiš takú keby väčšiu zodpovednosť za content, čo cítim teraz... prázdnotu, počúvaj. Prázdnotu? Prázdnotu cítim. Jak ako? Vysvetli, čo je toto prázdnota. Pretože, vieš, ty si zvyknutý, že keď otvoríš YouTube dashboard a máš tam, vieš, že 99 999 odberateľov a furt tam sú také plné čísla a zrazu tam máš ten 1 milión, tebe sa zdá, že ideš od nuly, lebo vieš, ak tam sú toto 0, 0, 0 a zrazu tam vidíš, že milión, ale 100 milión tisíc, milión 2000 odberateľov a to. Takže ja mám taký pocit, ako keby som ako išiel na novú etapu a dá sa povedať, že aj potom, čo som zažil ako je v tej YouTube kariére, normálne som si povedal, že hej, toto musím nejak akože ukončiť, ako túto etapu, múvnúť sa na niečo iné a normálne som aj akože išiel ku terapeutovi a normálne ako riešim so sebou to, že aby som sa nejakým spôsobom namotal na, alebo vieš, naladil na správnu frekvenciu, že ako ísť ďalej. Lebo hrozne veľa youtuberov vyhorelo po milióne. No jasne. A je to vážne ako, veľmi sa o tom nehovorí, ale je to pravda, proste ten milión hrozne ti akože zajebe s tvojou psychikou. Ja to chápem, lebo vieš čo, to je to, že v CZSK dať milión, však to je, kámo, jak by som, čomu by sme to prirovnali k zahraničnému? Čo, 10 mega, keby zahraničných by som povedal? Možno až 20. No, akože je to proste milník, čo ťažko keby nejakým spôsobom prekonáš. Tak to je jedna z 11 z česko hovoriacich a slovensko hovoriacich ľudí. A ako, no preto som sa ťa pýtal, že či necítiš tlak ku kontentu, že čo vydať. Ne, vôbec? Nie. Takto, ja skôr cítim tlak k tomu, že ako ten content urobiť, lebo ja mám akože stanovené, že chcem ako posúvať svoju animovanú tvorbu do popredia a tak a vieš, nejaké tie špeciálnejšie videjka a to, ale ja som akože tak unavený z toho hypovania a neustáleho proste grindenia. A tak nemusíš. Ja napríklad fakt veľa videí, minimálne v poslednej dobe, čo robíme, tak to sú hlavne videjka pre úvodzov. Neviem to iste, ale cítiť prázdnotu nie je dobré, ale som rada, že sa práve Moon nenechá len tak zastaviť a dúfajme, že nevyhorí, predsa on by práve mohol byť prvý YouTuber, ktorý dosiahne 2 milióny odberateľov a ja už mám hlad, tak du jesť zatiaľ.